Dnes si spravíme rýchlu jahodovú zmrzlinu. Budeme k tomu potrebovať šľahačkovú smotanu, jahody a metu. Do mixera dáme pol kila mrazených jahod. Pridáme 3 listky mety a smotanu. A rozmixujeme to. Pridáme vanilkový cukor a ďalšiu smotanu. A pridáme vanilkový cukor. A ďalej mixujeme. Toto je pripravená zmrzlina a môžete ju konzumovať okamžite.